Pozývame vás do stredu Európy, do Slovenskej republiky. V jej juhozápadnej časti leží mesto Senec. Je vzdialené 25 km od hlavného mesta Bratislavy. Najbližšie európske metropoly sú Viedeň 90 km, Budapešť 230 a Praha 350 km. Senec leží v nadmorskej výške 125 metrov na rozhraní Malokarpatskej pahorkatiny a Podunajskej nížiny. Má 15 000 obyvateľov a vzhľadom na svoju priaznivú polohu má ideálne dopravné spojenia. Nedaleké letisko v Bratislave s medzinárodnou i vnútroštátnou sieťou leteckých liniek. Tesne vedľa mesta vedie diaľnica, spájajúca Senec s celým územím Slovenska a v nadväznosti i s celou Európou. Hustá sieť autobusových liniek spája mesto s najbližším okolím i významnými centrami regiónov Slovenska. Intenzívna je aj doprava po železnici, osobná, najmä s blízkym hlavným mestom, ale aj nákladná. Ak hovoríme o doprave, tak k Sencu neodmysliteľne patrí najrozšírenejší dopravný prostriedok bicykel. Aj samotný vznik mesta a začiatok jeho histórie sa vlastne viaže k doprave. Toto návršie s kostolom svätého Mikuláša bolo v dávnych časoch miestom oddychu i križovatkou európskej cesty z juhu a západu na sever. Tak vznikla osada s pôvodným názvom Cempch. Zakladajúca listina to potvrdzuje s dátumom 25. november 1252. V roku 1326 panovník Karol I. obnovuje listinou chotár osady a spomína sa v nej poprvý raz najvzácnejšia pamiatka histórie Senca, kostol svätého Mikuláša. Táto pôvodne gotická stavba bola v 17. storočí renesančne upravená a v polovici 18. storočia pristavaná do súčasnej barokovej podoby. V roku 1480 získal Senec niektoré trhové privilégiá a charakter mesta. Od 17. storočia sa Senec stal významným hospodárskym a obchodným centrom, rozvinula sa remeselná výroba. V roku 1763 založila v meste Mária Terézia Collegium Economicum ako jednu z prvých vyšších škôl v Európe v obore všeobecnej ekonómie. V roku 1776 budova kolégia vyhorela a škola zanikla. Ďalším svedkom bohatej histórie Senca je turecký dom. Túto renesančnú kúriu zo začiatku 17. storočia dal postaviť bratislavský župan Krištof Baťán. Konali sa tu zasadania bratislavskej župy, schádzali sa tu grófy, biskupy, šľachtici. Námestiu dominuje aj ďalšia významná budova. Židovská synagóga, ktorá bola postavená v roku 1825 v secesnom slohu s prvkami orientálneho štýlu. Mala by byť v čo najkratšom čase renovovaná, podobne ako aj turecký dom. Od 16. storočia pranieroval tento stĺp hanby tých, ktorí porušili zákon. Z miesta, kde sa prepriahali konské záprahy poštovej dopravníkovej stanice, sa zachovala už len táto brána. Zachovala sa aj zaujímavá kaplnka Svätej Trojice z polovice 19. storočia, postavená v klasicistickom štýle. Senecká rovina poskytovala oddávna dostatok možností na rozvoj poľnohospodárstva, chovu dobytka i remeselnú výrobu. Veď už v 16. storočí vznikali prvé cechy, na námestí sa pravidelne konali trhy. Koncom 18. storočia vznikajú prvé priemyselné podniky. Predovšetkým tehelňa,
ktorá dodnes využíva miestne suroviny na výrobu tehál. Rozvinuté poľnohospodárstvo podnietilo vznik spracovateľskej základne. Postavil sa aj mlyn a obilné silo, ktoré svojou mohutnosťou dotvára charakteristickú panorámu mesta. Z priemyselných podnikov, zameraných predovšetkým na strojárstvo a stavebníctvo, treba spomenúť elektrovod, doprastav a montostroj. Pre ďalší rozvoj mesta i turistického ruchu, ako aj na zachovanie kvalitného životného prostredia, je významná stavba ďalšej čističky odpadových vôd, ktorá by mala byť dokončená v druhej polovici roku 1994. Najväčšou atrakciou, ktorá preslávila mesto doma i na celom svete a dala mu prívlastok mesto turistiky, sú slnečné jazerá. Vznikali ako bágroviská na ťažbu štrku, ktorý sa od polovice minulého storočia používal na výstavbu železničnej trate Bratislava, Galanta, Budapešť. Dnes sú to navzájom pospájané jazerá s vodnou plochou takmer 110 hektárov. Prírodné podmienky jazier a ich okolia sú mimoriadne priaznivé na letnú turistiku. Mierne počasie so slnečným svitom vyše 2200 hodín za rok, mimoriadne čistá voda, bohaté možnosti ubytovania, stravovania a ďalších služieb priamo v areáli jazier, rôzne možnosti vodných športov i rybolovu sú rajom pre turistov. Zásluhou návštevníkov z rôznych krajín sveta sa Senec v letných mesiacoch zväčší na dvojnásobok. Kapacita slnečných jazier je dokonca až 30 000 turistov. Sú tu mnohé podnikové chaty hotelového typu. Sú vybavené komplexne, od ubytovania, stravovania, cez rôzne ihriská, klubovne, fitness centrá, vodné masáže a sauny, až po samostatné pláže a kompletné vybavenie pre vodné športy. Je tu množstvo súkromných chát s nadštandardným vybavením, ktoré sú často prenajímané cez cestovné kancelárie. Ďalšie možnosti ubytovania sú v 2 autokempingoch, v ktorých sú stanové základne i miesta s príslušným vybavením pre karavany. Množstvo bufetov, stánkov s občerstvením, obchody i požičovne člnov sú návštevníkom k dispozícii. V budúcnosti sa možnosti rekreácie i dĺžka turistickej sezóny rozšíria vďaka novému hotelu a navrtanému prameňu termálnej vody. Zámerom mesta v spolupráci so Slovenským olympijským výborom je vytvoriť centrum komplexnej prípravy slovenských športovcov na olympijské hry. Aj možnosti kultúrneho a spoločenského vyžitia sú v Senci bohaté. V letných mesiacoch je samozrejme ponuka podujatí širšia. Pravidelne sa poriadajú koncerty a vystúpenia miestnych súborov v centre mesta.
Amfiteáter je využívaný na filmové predstavenia, diskotéky, koncerty a rôzne zábavné programy. Najpestrejší a najrozsiahlejší je deň otvorenia tradičných letných kultúrnych slávností pod názvom Senecké leto. Každý rok sa uskutočňuje v amfiteátri Slnečných jazier. Je to deň plný rôznych atrakcií, spevu, tanca a hudby. Nezabudnutelný večer sa končí ohňostrojom. Na príchod domácich i zahraničných turistov reagujú občania mesta veľmi pružne. Chcú im vytvoriť dobré podmienky na rekreáciu i využiť nové možnosti v podnikaní. Tak vznikli v krátkom čase nové reštaurácie, kaviarne, obchody, bufety a rozšírila sa sieť rôznych služieb a opravovní pre občanov mesta i jeho návštevníkov. Plány architektov a mestského úradu sa v spolupráci s iniciatívnymi firmami a podnikateľmi postupne realizujú. Sympatická je najmä snaha zachovať architektonický charakter mesta i jeho osobitú atmosféru. Najviac mení tvár stred mesta a v ňom Lichnerová ulica. V krátkom čase sa stane obchodným centrom i pešou zónou. Zrekonštruované je nákupné stredisko firmy Amita, v jej susedstve bude sídliť investičná a rozvojová banka. Firma AFK Investment už začala na tomto mieste s výstavbou polifunkčných domov s obchodmi, kanceláriami firiem a bytmi. Mesto Senec sa zo dňa na deň stáva krajším. K prívlastku mesto turistiky pribudne určite ďalší. Mesto, v ktorom sa každý cíti ako doma. Mesto, v ktorom zásluhou jeho pohostinných a ochotných občanov prežije návštevník príjemné chvíle a domov si určite odnesie množstvo zážitkov. Mesto, ktoré každého príjme s otvorenou náručou a urobí všetko preto, aby sa naozaj cítil tak dobre ako doma. Tak teda ešte raz, vítajte v Senci.